Dobrý deň, vítame vás pri sledovaní druhého vydania správ ITčka v zimnom semestri akademického roku 2023-2024. Práve začíname. UNIZA dosiahla najlepšie umiestnenie zo slovenských univerzít v kategóriách obchod a ekonomika a spoločenské vedy v prestížnom rebríčku The World University Rankings by Subject 2024. V rámci 11 hodnotených oblastí hodnotil tento rebríček Žilinskú univerzitu v 4 kategóriách. Ranking používa dôveryhodné, prísne ukazovatele výkonnosti, ako aj metodiku kalibrovanú tak, aby vyhovovala jednotlivým oblastiam. Gratulujeme k úspechom. Na Fakulte riadenia a informatiky prebehla komplexná rekonštrukcia počítačového laboratória RB002 a je znova otvorené. Jeho kapacita sa navýšila na 40 študentov, pričom disponuje modernou IT technikou od počítačov po obrazovky na stenách, aby študentom bolo zabezpečené pohodlné sledovanie výkladu učiteľa či zadaní. Súčasťou rekonštrukcie bolo aj obstaranie nových stoličiek či vešiakov. Nového šatu sa dočkala aj oddychová zóna Atrium v budove RC, kde sa odteraz nachádzajú nové podsedáky, aby bolo študentom zabezpečené pohodlné sedenie. A teraz, čo nás čaká v najbližších týždňoch? Vydavateľstvo EDIS vás srdečne pozýva na slávnostné privítanie a predstavenie publikácie pána Dušana Lichnera Cez tunely Veľkej Fatry. Bohato ilustrovaná plnofarebná publikácia, ktorej autorom je uznávaný odborník v problematike železničnej dopravy a historických železníc, podrobne opisuje históriu prípravy, výstavby a prevádzky výnimočnej železničnej trate Banská Bystrica, odbočka Dolná Štubňa. Podujatie sa uskutoční v stredu 22. novembra o 14. hodine v priestoroch vstupnej haly hlavnej budovy UNIZA. Poradenské a klientské centrum UNIZA vás v spolupráci s Národným inštitútom vzdelávania a mládeže pozýva na workshop pod názvom Psychologické bezpečie – ako zvládať stresové situácie. Ten sa uskutoční dňa 23.11.2023 v budove rektorátu v miestnosti AA024 v čase od 14:30 do 17:00. Prostredníctvom interaktívnych úloh a zadaní vám priblížia spôsoby a techniky zvládania stresových situácií, udržania vlastného psychologického bezpečia a mnoho ďalších rád a tipov. Prihlásiť sa môžete pomocou formulára v popise videa. Plesová sezóna na UNIZE sa rozbehla plesom Fakulty riadenia a informatiky. Najbližšie nás ale čaká ples stavebnej fakulty, ktorý sa bude konať 1.12.2023 v Novej Mendze od 19. hodiny. Už tradične sa môžete tešiť na zaujímavý program, skvelú zábavu, bohatú tombolu a mnoho ďalšieho. Predaj lístkov je iba do 24.11.2023 na stavebnej fakulte v kancelárii AD 017. Cena lístka je 30 €. Ak máte záujem, tak neváhajte. Vianoce sú už za rohom a univerzita, takisto ako aj naši študenti, sú na akcie v tomto období pripravení. Zažite teda spolu s nami atmosféru Vianoc na UNIZE dňa 6.12.2023 o 13. hodine vo vstupnej hale hlavnej budovy. Podujatie bude mať opäť charitatívny charakter v podobe rôznych projektov. Novinkou tohtoročných Vianoc na UNIZE bude projekt našich iniciatívnych študentov s názvom Univerzitné stromčeky prianí, kde si budete môcť zo stromčeka vybrať ozdôbku s konkrétnym prianím, splniť ho a odovzdať na odbernom mieste ako darček. Pár dní pred začatím akcie Vianoce na UNIZA budú študenti z Fakulty elektrotechniky a informačných technológií pripravovať elektrikársky punč. Akcia bude v pondelok 4.12. od 10:00 pred budovou BCBD. Naopak, študenti 3. ročníka multimediálnych technológií si pre vás pripravili akciu Multi-Xmas. Môžete sa tešiť na skvelú predvianočnú atmosféru v Gamma klube pri varenom víne, zahrať si rôzne hry, vypočuť si skvelú hudbu, zapojiť sa do tomboly a taktiež sa môžete tešiť na prezentácie známych firiem a vybraných študentských prác. Táto akcia sa bude konať v Gamma klube 13.12.2023 od 15. hodiny. Taktiež tam môžete stretnúť nás za tým ITčka. Toto bolo druhé vydanie správ ITčka v zimnom semestri. Nezabudnite nás sledovať aj na sociálnych sieťach. Moje meno je Adam. A moje meno je Rebeka. Ďakujeme, že ste nás sledovali. A tešíme sa na vás pri ďalších správach ITčka.